Aj Šarkania diera patrí medzi jaskyne s veľkým archeologickým významom. Podobne ako v prípade Čertovej pece, aj túto jaskyňu obývali ľudia z kamennej doby a dávno pred nimi dokonca aj jaskinné medvede. Archeológovia objavili v jej útrobách kosti tohto vyhynutého druhu cicavca a pozostatky ľudského osídlenia. Miestni však na zoznam bývalých obyvateľov jaskyne pripisujú ešte čosi iné. Bájneho draka, po ktorom Šarkania diera získala svoje pomenovanie. Podľa legend bol mimoriadne nebezpečný. Pustošil okolie dnešného Súľova a v jaskyni každú noc nachádzal svoje útočisko na načerpanie nových síl. A rovnako aj vy tam môžete nájsť miesto na oddych. Kým sa dostanete k tejto jaskyni po strmej turistickej trase plnej rebríkov a kovových skôp, jednoznačne budete mať dôvod dať si na chvíľku pauzu. Jaskyňa s typickým 10 metrov vysokým šikmým vstupom sa nachádza v Súľovských skalách neďaleko obce Súľov Hradná. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalšiu legendu, ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.